Priatelia, ahojte, opäť zdraví Fero, mám tu v poradí už tretiu pozvánku na event. Na dlhšiu dobu je to posledná, minimálne teda na túto jarnú sezónu. Niečo sa už rysuje na jeseň, ale to si nechám na neskôr. Kam by som vás tento raz veľmi rád pozval, tak je podujatie Marketingový štvrtok, ktoré sa koná každý mesiac v Košiciach, v priestoroch Tabačky. Organizuje ho, myslím si, že pomerne známy a aj obľúbený e-shop Jim Beam. Čo sa týka speakerov, na tom najbližšom marketingovom štvrtku s poradovým číslom 12 vystúpi Michal Hanáček z Pilulka CZ. Ďalej tam bude Jindřich Fáborský, ktorý je známy najmä vďaka Marketing Festivalu a Digisemestru. No a Michal Meško ako zakladateľ, myslím si, že veľmi známeho online knihkupectva Martinus. No a ja som veľmi rád a aj veľmi podstený, že som na toto podujatie dostal pozvanku. Prídem niečo porozprávať o produkte, aj keď, ako názov napovedá, ide o podujatie, ktoré je venované marketingu. A ja sa teda pokúsim trošku prepojiť a porozprávam o tom, prečo je produkt základom a až nad ním sa dá budovať dobrý marketing. Takže všetkých vás srdečne pozývam už tento štvrtok 18. apríla do priestorov Košickej Tabačky od 18. hodiny. Veľmi sa na vás teším a dúfam, že sa vidíme. Čaute.